večer. Dobrý večer, je skupina Lomnické čáve. Lomnické čáve? A ako to vzniklo, že Lomnické čáve? V rýchlosti sme si dali meno podľa Lomnického štítu, tak Lomnickí chlapci. Chlapci sú vždy čáve. Čáve, áno, chlapci, áno. A dievčatá? Čaja. Čaja. My už hráme skoro 2 roky. Chceme sa zviditeľniť nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Našim cieľom je, že nechceme bývať v osade, ale chceme trošku sa prispôsobiť aj normálne majoritnej spoločnosti. A ešte sa chcem spýtať, pracujete alebo vás hudba živí alebo? Tak ja pracujem ako odborný pracovník v komunitnom centre. Momentálne môj kmotor Gusto je nezamestnaný. Môj kamarád Román je tiež nezamestnaný. Bratranec Janko, on zatiaľ chodí do školy ešte stále. A bratranec, môj brat Nikolás, teraz nastupuje v piatok do roboty. Aké rozhodnete! Wow! Dobre! A dnes večer budete spievať, čo? Dnes budeme spievať taký rómsky zmes. Pódium je vaše, držíme palce, nech sa páči. Ja som v tej hudbe cítila svadbu, zásnuby, krstiny, Vianoce, všetko tam bolo, to bolo úžasné. Keď sa budem vydávať, volám vám. Že mi zrovna vy mne budete přát k Vánocům, to bych ne, to bych si na začátku vůbec nepomyslel, ale s jakou vervou. To bylo fantastický, jestli mám Vánoce má dohromady. A vy teda, pana harmonikáře, já bohužel nevím, vypadáte strašně smutně. Dobrý, všechno dobrý? On stále tak vyzerá. Tak dobrý. No pánové, já vám přeju, abyste se tím mohli živit a byli ne, že nezaměstnaní, ale zaměstnaní, to byste si zasloužili, hrajete dobře. Děkujeme. Co řekne největší gadžo u nás u stolu? Povedz, čavo. Čavo. Na to nemáš čo povedať. Chýba to, že by si na to povedal Anna. Áno. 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 4 dámo, postupujete, kamarádi. Pekný večer, dovidenia. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Počúvajte, parádička. Ale to znelo jak z Jamajky. I wish you a Merry Christmas. Je to tam. Děkujeme za památku. Děkujeme. Všetko dobré.